Priatelia, vitajte na mojom kanáli Obdivuhodný svet a poďte si pri tomto príbehu chvíľu oddychnúť a dozvedieť sa niečo zaujímavé. Nezabudnite na odber kanála a zvonček, aby vám neušlo žiadne nové, zaujímavé video v budúcnosti. Je ľudstvo v podobe, ako ho poznáme v rámci celej našej histórie, jedinou civilizáciou na planete Zem? Poďme sa dnes pozrieť tak trochu do špekulatívnych vôd a na tému, ktorá prináša viac otázok ako odpovedí. Človek ako predstaviteľ ľudstva existuje na Zemi podľa doterajších vedeckých zistení približne 200 tisíc rokov. Podoba civilizácií, ako ich poznáme dnes a z našej historickej minulosti, má asi 6 tisíc rokov a taká industrializácia existuje až od roku 1800. Vesmír dobývame len posledných 60 rokov. Každý člen našej spoločnosti, ktorý sa narodil, prežil svoj život a zomrel, po sebe zanechal nejakú stopu. Či už biologickú, genetickú, alebo ide o výsledky každodenného života celého ľudstva v podobe stavieb, technológií, vplyvov na životné prostredie, pri pestovaní potravín, jednoducho z každej ľudskej činnosti. Zdalo by sa, že ak by sa ľudia z ničoho nič dnes vytratili, zostalo by tu po nás mnoho dôkazov našej existencie pre nejaké prípadné ďalšie budúce civilizácie. To však nemusí byť celkom pravda. Naše budovy a stavby by zmizli z povrchu zemského v priebehu niekoľkých 100 rokov. Podobne by skončila aj celá infraštruktúra ciest, sústav na prenos energie, ropy a plynu. Časom by svoju činnosť vypovedali dokonca aj satelity na obežnej dráhe. Bez ľudských zásahov a neustálej údržby by nevyhnutne stopy našej civilizácie pohltila príroda a prirodzené procesy v nej. Dokonca aj stopy po nukleárnych skúškach bomb by neboli navždy detekovateľné. Nemôžeme si teda byť istí, že sme prvou civilizáciou, ktorá obýva túto planétu, pretože naše poznatky siahajú len tak ďaleko, ako sa nám darí objavovať rôzne pramene a artefakty, ktoré nám tu zanechali naši predkovia, a to má svoje limity. Na druhej strane tu máme jasný odkaz minulosti. Aj tie najväčšie civilizácie mali svoj začiatok, progres, pád a nakoniec aj svoj koniec. Napríklad Egypťania, ktorých ríša existovala približne 3000 rokov. Ak by ste sa narodili v tej dobe, poznali by ste len generácie svojich predkov, ktoré žili tiež iba v Egypte. Váš svet by bol svetom pyramíd, pestovania plodín pri Níle a nepoznali by ste nič iné, pretože by vám bolo ťažké si predstaviť, že tak dlho žijúca civilizácia môže raz zaniknúť. A v podobnom duchu premýšľali aj tí, čo prišli po nich. Keby ste Rimanom v čase ich najväčšej expanzie, keď dobili skoro celý vtedy známy svet, začali hovoriť, že aj ich impérium raz skončí, v tom lepšom prípade by vás vysmiali, v tom horšom dali pribiť na kríž. Ak sa vrátime k téme, musíme si uvedomiť, že z pohľadu existencie komplexného života, ktorý tu pobýva a formuje sa milióny rokov, sa naša nám známa história odohrala v období ostatných 0,002% dĺžky života na Zemi, čo je z pohľadu evolúcie nič. Zostáva tak mnoho období v minulosti, keď mali iné nám neznáme potenciálne civilizácie dosť času vzniknúť, rozvinúť sa, napredovať a znova zaniknúť bez toho, aby sme o nich dokázali nájsť akúkoľvek zmienku alebo nejaké artefakty. Problémom, prečo je ťažké nájsť používaním tradičných archeologických metód nejaké fragmenty,
z veľmi dávnej minulosti je stále sa meniaca zem pod našimi nohami. Vplyv na to má tektonická činnosť, sopečné erupcie, zvetrávanie, zmena klímy a mnoho ďalších faktorov. Aj dnes vieme, že tam, kde je súš, bolo kedysi more a platí to aj naopak. Mnohé kontinenty vyzerali v minulosti inak, mali iné podnebie, inú kvalitu ovzdušia a podobne. Objavovať za týchto meniacich sa podmienok dávne fosílie nie je jednoduché. A ak sa nejaké podarí vykopať, je to skôr veľké šťastie ako pravidlo. Fosilizácia živých tkanív si vyžaduje ideálne podmienky, ktoré telo dokážu zakonzervovať a uchovať na extrémne dlhé obdobie. A to sa nedialo bežne, ako sa mnohí možno mylne domnievajú. Takí dinosauri obývali túto zem desiatky miliónov rokov. Bavíme sa o miliónoch jedincoch tejto živočíšnej ríše, ktorí sa narodili a hynuli počas celého tohto dlhého obdobia. No v konečnom dôsledku sa nám podarilo doteraz vykopať iba niekoľko desiatok, možno stoviek pozostatkov, aj to sú mnohé len časti ich skamenelých tiel, nie celé kompletné fosílie. Aké sú teda možnosti, že by sme dokázali zistiť, či sme naozaj jedinou a prvou civilizáciou, ktorá obýva túto planétu? Jednou spoľahlivou metódou je výskum sedimentov v horninách. Každých 1000 rokov sa tu uloží niekoľko centimetrov usadedín, ktoré môžu prípadným budúcim paleontológom povedať, ako sme tu žili, aké sme produkovali potraviny, aké sme mali hospodárstvo, aké technológie a materiály sme používali. Odlesňovanie, ťažba nerastov a mnohé ďalšie aktivity, to všetko totiž zanechá nejakú stopu. Významným ukazovateľom je tiež spaľovanie fosílnych palív, a teda uhlíka, ako základného stavebného kameňa organizmov, ktoré vytvorili napríklad ropu, uhlie a zemný plyn. Dnes aj my vieme, že približne asi pred 56 miliónmi rokov došlo k náhlej globálnej zmene, a to z hladín izotopov uhlíka a kyslíka. Táto zmena trvala 200 tisíc rokov, teda asi toľko, ako je stará naša terajšia ľudská civilizácia. Teplota globálne vzrástla o 6 stupňov a v polárnych oblastiach bolo príjemné teplé podnebie. Je možné, že toto je stopa po nejakej dávnej civilizácii? Odpoveď je, že skôr nie. Úroveň uhlíka v atmosfére bola vtedy totiž dosiahnutá približne na dnešnú úroveň po 5000 rokoch. My sme to dokázali expresne už za 300 rokov. Výsledkom podľa viacerých teórií bola skôr zvýšená erupčná činnosť a s ňou spojené dôsledky. Ale s istotou sa to povedať nedá. Historicky toto nie je jediná udalosť a podobné záhadné obdobia sa vyskytli viackrát ako len raz. Nateraz zostáva v popredí myšlienka, že sme prvou civilizáciou my a pravda je, že z globálneho hľadiska trvanie aj v dĺžke 200 tisíc rokov je veľmi krátke obdobie, aby sa dala potvrdiť nejaká teória o inej organizovanej ľudskej spoločnosti, ako ju vnímame dnes, ktorá by tu bola ďaleko pred nami. Museli by sme vedieť presne, na aké časové obdobie sa pozerať a aké stopy hľadať. Aj keď sa možno nikdy nedozvieme odpoveď na túto zaujímavú otázku, nástroje, ktoré máme k dispozícii, nám umožnia v budúcnosti skúmať podobné otázky, možno na iných svetoch, na iných planétach, kde pozostatky nejakej zmiznutej civilizácie môžu ešte po sebe zanechať nejaké stopy. A to by bolo minimálne tak zaujímavé, ako skúmanie našej vlastnej histórie a pôvodu. Priatelia, ak sa vám toto video páčilo, dozvedeli ste sa niečo nové a zaujímavé, budem rád za váš like, odber kanála, zdieľanie a komentáre pod videom.
To všetko pomáha dostať tento príbeh ďalším z vás. Dovidenia na budúce.